Potlač. Super. Babina dá na plech. Opatrne nepokaz hviezdičku, no tuto potlač. Super. Silno. A teraz áno, dobre. Vyslo. Napraví cesto, lebo je hrubé. Babina. Áno. Pekne. Dáme orechy. No, vytlač. Dobre. Yummy. No, dobre sú. Nie. No, ešte, počkaj, má všetko? No, skús. Poď. Super.
Super. Nie taký veľký. Myslíš, že ho tam vieme dať? Ahoj!